Dovolte mi všetkých, aby som vás tu čo najsrdečnejšie privítal a ja som rád, že sme sa dočkali konečne toho dňa, že to autičko, ktoré sme objednali asi tuším nejaké 3-4 mesiace dozadu, tak nám prišlo. Ja som veľmi rád, že na Slovensku toto je vlastne prvý elektrický ťahač, ktorý odovzdávame. Už sme odovzdali nejaké elektrické autá, ale ako ťahač je toto veľmi prvý na Slovensku. A takisto som rád, alebo vďaka spoločnosti T-Trans, aj vďaka spoločnosti Jaguar Land Rover, ktorí u nás majú fabriku, že sa rozhodli trošku povenovať tej udržateľnosti na Slovensku a že sa rozhodli zakúpiť tento prvý elektrický ťahač a že viac menej sa budú orientovať na to, aby robili takúto ekologickú a k životnému prostrediu naozaj veľmi dobrú dopravu. Čiže ja chcem hlavne poďakovať pánovi Balabašovi, že sa rozhodli pre značku Volvo a dúfam, že to autičko bude dobre slúžiť a že zajazdí naozaj veľmi veľa kilometrov. A takisto by som chcel poďakovať spoločnosti Jaguar Land Rover, že takisto tento projekt celý podporila a že sa tomuto venuje aj u nás na Slovensku. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne a želám veľmi veľa dobrých kilometrov. Ďakujem. A odovzdávam vám týmto kľúče od vozidla. Tak ja by som sa chcel taktiež poďakovať mene našej spoločnosti T-Trans, firme Volvo Truck, taktiež nášmu dôvernému zákazníkovi Jaguar Land Rover, kvôli ktorým v podstate sme sa tu vedeli stretnúť a dúfam, že sa takto ešte stretneme mnohokrát, pretože od začiatku našej existencie sa snažíme napredovať a vnímať v podstate tú dobu predstihom a myslíme si, že v podstate tá elektromobilita je budúcnosť nás všetkých. You know, in market economies, we tend to think quite short term. You know, our incentives are to do things that can have quite a short payback. But we have to have a different mindset when we think about sustainability and how to prepare for the future. We have to think over the next 5 or 6 years and make investments now that will set us on the right journey, you know, the first step towards where we're trying to get to. And we're here today to say well done and congratulations to some companies that have worked together and collaborated in that first step. You know, and that's something that we're really proud to be a part of. You know, it's a key pillar for us as a business, sustainability. It's something that our board of directors has 10 key KPIs that we're working on, and the board of directors are focused on sustainability as one of those key KPIs. So for us, this is just the first step, but it's something that we want to move.